smutný. Fanúšikovia inej ligy, ak ešte nemáte našu aplikáciu, tak si ju stiahnite. Čo získate? Množstvo prémiového obsahu. Dozviete sa veľa zaujímavého a podporíte projekt, ktorý máte radi. Len 3,99 mesačne. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Športové stávky od Tiposu. Máme tu november v plnej paráde. Hráči futbalu v tomto období prekypujú nadšením. Zima, chladno, príde zápas, dobre bude. Zima, chladno, je celkom výstižné. No keby bol november človek, vyzeral by určite nejak takto. Máme ďalších dobrovoľníkov? Jeseň teda dorazila aj do sebedražia a nebola sama. Iná liga nemohla chýbať. Kika sa už zoznamuje s hráčmi. Ahoj. Ahoj. Ako sa voláš? Ja som Marek. A Laci so slovenskou pohostinnosťou. Laci Borovičku, vodku alebo domácu. A svoj fanklubom. Môj fanklub, idem si to vychutnať. Dajte si chlopi, vedie. Zima, chladno. Hráči musia prísť na iné finty, ako sa zahriať. A tento bol taký mazaný, že zvládol aj kiku, aj rozcvičku. Meno, pozícia, poď klusaj. Takže... Kolodej Matej, desina, pozícia neurčená. Niekde vpredu sa bude motať. Čo čakáme od dnešného zápasu? Poď. Od dnešného zápasu bojovnosť, málo gólov, ťažký terén. Obidvaja tréneri sa určite chcú rozlúčiť s jesenou časťou víťazstvom. Pre prípadné oslavy sú vraj obe kabíny veľmi dobre pripravené. Chladnička je plná kabíne. U nás chladnička ostala tiež plná. Do sebedražia sa obody prišla pobiť Handlová a bude to mať veľmi ťažké, lebo domácich vraj zdobí perfektná partia. Sme dobrá partia, snažíme sa nejako stretávať, snažíme sa so ženami stretávať, ale teda so svojimi, hej. To si pekne dodal. Handlová má ale tiež svoje tromfy. Ich kapitán má schopnosti, ktoré sú vo futbale veľmi cenné. Ty si bol označený za hráča, ktorý má najväčšiu slovnú zásobu. Čo je na tom pravdy? Neviem, to povedal. Na obidvoch stranách dobré partie, k tomu kvalitná slovná zásoba a podmočené ihrisko. Zrejme sa máme na čo tešiť. Sebedražie má vo svojom útoku poriadnych zabijakov, veď kto iný by dokázal zabiť takúto tutovku. V zadných radoch im pre zmenu skratoval obranca a handlovské útočné tykadlo sa rútilo do samostatného nájazdu. No, tiež sa veľmi nevyznamenalo. O chvíľu nás ale domáci presvedčili, že vyložené šance nielen zabíjajú, ale aj chladnokrvne premieňajú. Jedným dotykom spracuje, druhým strieľa gól. Takto sa presadíte pokojne aj v Bundeslige. Adrenalín z prvého gólu stále prúdil v žilách a takmer domácich dohnal aj k druhému gólu. Obran hostí sa otriasala v základoch, sebedražie chce mať pohodlnejší náskok, no brankár vie, že na tribúne je veľký Laci Molnár a ukázal sa mu v najlepšom svetle. Napriek popršanému a teda poriadne mokrému počasiu, jeho rukavice lepili ako za horúceho letného dňa poliate medom. Dáme ale priestor aj Handlovčanom a ich reakcii na vývoj zápasu. O tejto kvázi strele však môžeme povedať asi len toľko, že šanca na gól bola asi taká veľká, ako šanca tohto uja poraziť Maťa Tota v rýchlej chôdzi. Šanca na to vyhrať tričko od nášho sponzora Football Tour stále existuje. V nádhernom súboji sa stretli tri generácie a vy si teraz vychutnajte ich športovú rivalitu. Ešte raz a poď. Ježi. Počkaj, kamera, teba mama veľmi nepochváli. Kreditky, dobre, daj všetko do vrecka, môžeš sa aj skrútiť. 15, poď, daj mi lopta, nie túto. Poď! Dobre! My upravujeme túto pre pána pravidla, pretože samozrejme to tak má byť, lebo vek je vek. 10 krát sa otáčate, nezohýnate sa. 3, 4, 5, 6, joj, opatrne, pomaly, 7, 8, ešte raz, loptu, 9, poďte, dobre, môžete ísť, poďte. A...
A s prehľadom. Pocit víťazstva ochutnal najmladší respondent, ale všetky klobúky dole pred týmto pánom. Zrejme najstarším účastníkom našej súťaže vôbec. Kiež by sme všetci takto vyzerali v jeho veku. Teda, aspoň ten pánsky sektor. Vy nevyzeráte na 74, ale... To mi hovorí každý, nevadí. Ja si z toho nič nerobím. Možno máte... Je dobre, že vyzeráte mladšie, ja myslím. Možno ten humor to robí. Áno, možno ten. Žijem s humorom a zabávam ľudí a som rád, že som tu. Čo hovoríte na ten dnešný futbal? Zatiaľ dobre, vyhrávajú. Výborne, od 16 po 16. Gól sme videli, sme šťastní z toho, ale nejakú prevahu veľkú nemáme. A budem sa tešiť z každej šance. Či to budú hostia, či naši domáci, budem rád. Zatiaľ, čo sme čerpali pozitívnu energiu od domáceho fanúšika, v šatni domácich prebiehala seriózna taktická analýza. Oni celkom dobre robia to, že stále robia to, oni túto dobre, že hrá na neho, on mu to vráti, ale hrá diagonálu, ale tento vie, že kurva, že tú loptu dostanem, on mu odohrá, už beží naslepo a dostáva to medzi nich. Kto sa pritom troška stratil, nevadí. My futbalisti však presne vieme, čo tým chcel básnik povedať. Handlová síce prehráva, ale len o jeden a tak sú diváci a tréneri v úplnej pohode. Veríš v zázračnú otočku? To nie je zázračná, to je taká normálna. Normálna, normálne otočíme na 2-1, na 3-1 a bude v pohode. Už sme sa presvedčili, že sme otočili zápas. Stále na to myslieť. Klepem si. Tréner Handlovej aj poklepal, ale bolo to práve pred ich bránou, kde to zase smrdelo nebezpečenstvom. Potom to začalo poriadne klepať na tribúne. Znelo to, ako by sa niekomu vysypal kredenc aj s celým sviatočným riadom, no ukázalo sa, že ide len o originálnu pomôcku domácich fanúšikov. Zvuk trieskajúcich riadov zrejme najviac pomohol domácemu brankárovi, ktorý sa zaskvel takým zákrokom, že by mu ho aj Laco Molnár závidel. Na druhej strane chlapík nemal veľmi ako v tomto počasí vyniknúť, ale určite sa mu pri tejto trme vrme trošku roztriasli kolienka. Keďže je to akési suché bez tých gólov, vyskúšame jednu fintu. Skúsime použiť vábničku na góly. Pane, buďte takí zlatí a privolajte nám gól, dobre? Ďakujeme krásne. Teraz už len veriť, že to bude fungovať. No, to vyzerá nádejne. A gól! Vidíte, čo pevná viera dokáže. Ďakujeme strelcovi gólu a nášmu šamanovi. Uvidíme, či kúzlo stále trvá. Kopnuté je to dobre. Jezus, čo tomu to chýbalo. Tak, skúsime to ešte raz, keď vieme, že to už funguje. Pane, prosím vás. Všetci teraz už vieme, čo sa bude diať, takže stačí si len počkať. Čože? A zabudli sme, že zvuk padajúceho príboru hecuje aj brankára k lepším výkonom, tak sa ospravedlňujeme diváci, ak sme vás zbytočne navnadili. Tento zápas vyzeral byť rozhodnutý. V 90. minúte bolo 1-1 a čakalo sa na konečný hvist. Čo sa však udialo potom, to... To proste nemá obdobu, ale Laci vám to rád vysvetlí. Viete, čo mi je najviac ľúto? Že ja som stiahol nášho kameramana z tribúny, pretože už bol záver zápasu a už som si myslel, že sa nič nestane. Ale futbal je nevyspytateľný v tomto, že sa stalo strašne veľa. Trikrát hádajte, čo sa asi tak mohlo stať? Nápoveda? Emocie na ručke Handlovej. Všetko sa slibovalo k remize a nakoniec hostujúci tým tú radosť ste videli sami, tak nejakú... A to prosím pekne, milí diváci, nie je všetko. Handlová sa tešila z víťazného gólu, my sme smútili, že ten gól nemáme, keď tu zrazu... Som z toho smútil. Čo dodať? Veríme, že aj keď nenájdete asi tie dva najdramatickejšie góly v sezóne, tak v tom nájdete aspoň dávku nefalšovanej škoda radosti a pobavíte sa na našej tragickej smole. Ako by povedal náš klasik a smolia roka, nemáte dva góly. Ale máte emóciu. Na čo sme, chvála Bohu, nezabudli, bolo odovzdávanie cien pre najlepších hráčov. Takže my ti odovzdávame toto tričko od nášho partnera futbaltúru a nech sa ti páči. Tomu nie. Ja si môžeš kúpiť so zľavou. Ja, takže vy sa... Skoro. Skoro, rovnako. Ty sa neháš takto, veď mu dať čo povedať. Ale ja som krajší zase. Ja mudrejší.
Už vyhral. Vyhral. Označujem vás za najlepšieho dvojhráča tohto zápasu. Môžem to takto spraviť? Jasné, ďakujeme. Takže ďakujeme. Od nášho partnera Futbal Tour vám darujem toto tričko. Nech sa vám páči, chlapci. Ďakujeme. A ty som... Skvelé. Keďže sa nám už ochladilo, určite sa niekedy zastavte v barnej sauničke, napríklad do kabíny sebedražia a mávajte sa tak pekne, ako sa majú obyvatelia tejto chladničky. Športu zdar a inej lige zvlášť. Áno, áno, áno. Toto sú motivačné veci v kabíne, ktoré nesmú chýbať nikde. Snáď ste si nemysleli, že tie góly vám nezoženieme. Na Slovensku neostal kameň na kameni, kým sa góly nenašli. My sme predsa iná liga a o taký zážitok by sme vás neukrátili. Nech sa páči, dva góly z podpultového tovaru jedine pre vás. Up my appetite.